Dobre, budeme rozdáme rakety. Dobre. A ešte predtým, než na to bude mysleť Rado, kapa 1, 2, 3 do chatu, dík. No takže, Mišo dvere a my všetci main. Ok. Alebo naopak, vy všetci dvere a ja main, ok. Dobre. Mišo zomre prvý. Míšo, hlava, pozeraj Míšo. Hej, ja dostanem úplnú sračku, ja dostávam dneska úplná hovna. Nič, dávaj, no. Jeden MBK. Poď rašuj. Fork clear. Prečo ste nevyšli z tých dverí už? Už idem, ne? Dobre. Ale... Short. Do piči ľudia, povedalo sa, že idete všetci dvere a ja idem sám main proste. Tí, čo ste išli z mainu, prišli ste super neskoro za mnou, proste to je prvá vec, druhá vec, tí, čo ste išli z dverí, proste kompletne neskoro ste išli z tých dverí taktiež, proste ľudia, rýchlejšie, please. A bolo to smutné, ja som dostal od kakaového spoluobčana jedničku. Dobre, full eco, nič nenakupujte, go rush B. Ani flash? Nič. Hráme proti klanu, alebo... Ticho teraz, sústrete sa. Slabí sú. Ale nestoj, kámo, nestoj. Dobre. No a vy ho neviete Už tam, fakt? Ventrum. Dobre, ťažké. Vidíš, čo čakáš proti SMGčku? Cheater. Ach bože, muselo byť tak blízko, aspoň keby som stihol vybrať tú zbraň proste. Report Spajkalva. Ešte som si hovoril, že do piči, tak s touto zbraňou neurvem ani kokodán, ma nenehá z nej ani vystreliť. Dáme si force? Nie, vôbec nie. Dobre. Možno tak flash. A ten Glock bere vole jeden HPčkou na zaj. Kde ideme? Poďte vyrašovať mid. Nie, skúsme ich vykempiť. Ne, toto není zmysel kempiť, proste musíte ma teraz počúvať, nechoďte mi vôbec po stratégiách. Tie mi nehajte. Jo. Blitzko jeden. Mám 60 HP, som pod venkami. Ja bomber. Poďte a? Ach bože, on bude dodžovať ako kokot. Poďte. Jeden na MBK minus 40. Jeden short. Jo, na shortu dve. Vidíš, ako si to dojebal teraz s tou M-kou, proste na čo ju máš, keď s ňou nič nerobíš? Pozri sa, vôbec nič si s ňou nespravil. Neber M-ku k ľuďom, ktorí sú agresívni, buďte agresívnejší. Musíme, nie, to je jedno, to je absolútne nepodstatné. Ty si dal frag a potom si zobral pravdepodobne tú M-ku. S tou M-kou si bol úplne useless, proste s tou M-kou na budúce pušuj, buďte agresívni, sme teroristi, musíme byť agresívni. Prestávame byť agresívni, keď plantneme. Takže poďme Ačko. Ja smoknem ticho, prosím. Teraz už ideme full hard gaming proste. Posledná hra bol joke, pretože naši enemy boli kokoti. Teraz sa budete snažiť. Takže, smokujem medzi triknou a smokujem medzi dverami a červenou. Potrebujem, aby ste smokli short, už je to smoknuté. Hej, poďte. Choďte. Vypo za trikou. Vypo mid. Prečo ste to ešte nesmokli? Vy ste v piči ľudia, ja som vám jasne povedal, čo máte robiť proste a on si tam bude boost hovoriť proste, že potrebuje, aby ma tu nepočula polka týmu, kurva. Dobre, zase stojíte jak priebaný, ja som tam zdochol, dal som mu minus 61, to už ste mali byť dávno vonku, takže poďte von teraz, go, nice, go, poďte. Fork. Vidíte? Čisto vaša chyba, čisto vám je prejebané kolo, proste dovolili ste im staknúť, oni neboli staknutí, keď som ja zomrel, ale vy ste tam ostali stáť, takže prosím, teraz budeme pušovať, máme na ešte jeden buy, potom ideme do Eka, človek si kúpil teka z nejakého dôvodu, proste, tak kupujte teky a vesty a poďte znovu Ačko, proste, tá istá stratégia, potrebujem smoke kúpte, smoke je short. Ja som kutrak. Môžete sa prestať do mňa blokovať, dík. MBK bolo vypo posledné kolo. Bome, flashu, ideme. Nezastavte, už s tým tekom bežíš na piču. Plant. Plantuj. Plant, go plant. Modrý máš bombu. Dobre, ticho. Zatiahnite, už sme spomalili stratégiu. Flashujem, pozor na defaulte. Jeden mid. Flash mám. Mišo, zatiaľ zbraň asi. Dobre, z hora asi je. Nie. U bomby. Last spot.
Nemohol som nič, sorry. Dobre, dobre. Na piči som to zahral úplne moc. Mal som si prebiť, ale ja som nechcel, aby vedel, kde som. Ale mne nedošlo, že on bude vedieť, kde som proste. Ale ty krásny. Mal som mu dať tú hlavu, mal som si viacej namieriť, mal som veľa šance. Na piči som to zahral. No, ale vidíte, už ste boli agresívnejší, už to bolo miliónkrát lepšie proste. Dobre, teraz som vás zobudil proste, už ostaňte takýto, prosím. Buďte agresívni, neostávajte stáť na mých pozičkách a nebejtite ma. Fakt, prosím, nezomrite po mne, zomrite predo mnou všetci štyria proste, vyhrám vám tú mapu, verte mi, prosím. Poďte, ideme mid. Ja skúsim dať entry na B. Ideme mid. Dobre, ideme my. Odkiaľ po mne strieľa? Jo, z Bčka. Dole. Mám 8 HP, jeden je rovno vo ventke pod ňou. Na Bčku bolo výpo. Nemáčko? Choď B cez CT. Pekná, choď B, choď B. Poďte, rýchlo. poďte no, po tebe, poďte. Ale Plantnite mi to na ventku, keď budete môcť. Viete, kde to je? Jasné. Zádu. Vzadu Dobre, pri tom len boxe. plantuj. No poď, plantuj. Máš to. Zádu, Vendrum, je nice. zelený, je si plantuj. Minus Vendrum. Nič, dobre. A za kempy. Nice. Heaven. Ja som checkers, nebojte. Je Heaven, stále je Heaven. Nepikuj zelený, nepikuj. Ser na to. Máte flash dva. Zoberte Vipo v checkers, poďte. Poď ho zobrať, zelený, poď zobrať Vipo do checkers. Nestihneš ho ináč savenúť. Stihnu. Dík. Nice, pekne, vidíte proste, snažíme sa, dali sme sa dokopy, proste nádherne ste to začali hrať. Chválim vás, chalani, veľmi dobré. Modrý, potrebujem drop. Máme double up, kam ideš s tým Vipom? Na vec piknu. OK, ja idem na B. Ja mám... Ako ťa zabil na Bčku? Proste tam stalo rovno, na, Ok. na roh. Poprosím preskočiť Ja svota. skáčem, No, ja skáčem. Môže? ešte čakaj. Môžeš. Je tam? Flash je mid, zelený. Ne, proste on to ty kokot vyčaká, to je postih. Ale však poď. Ty už musíš ťahať za ním. On je už checkers, poďte, čakaj, že prežij tej checkers. Pozor na ventu. Na headshote. Ventu máte pokrytú, jeden je na headshote, jeden bol v plente. Pohodka, stáva sa, nerieš. Netráp sa s tým. CT. Headshot dead, jeden venta. 8. Venta. A heaven. Venta. CT 8 HP, CT 8 HP na ľavo. 8 HP. Na ľavo. Dobre, s tým Vipom zabij toho CT. Vipom zabij 8 HP CT. dole. Nice. Pekne. Akačko vybehni. Je ve vente. Nie dvaja, nechodí dvaja. Bombu pikni. Nádhera venta minus a posledný bude CT asi. Alebo pred B. Zoomuj pred B. Pikni bombu. Bože. Camping. Plantuj, no. Pred B. Máte double up, vyberte teky. Tak, chlapci. Sorry. Napravo teraz vidí. Nehaj ho. Pekne. Nádhera. Oni sú kriví, to musíme úplne easy dať. Hej, proste, ako ja som potreboval, aby ste sa trošičku dali dokopy, takže pohode. Sorry za tie misy s tým mám, ale... Ne, pohode, proste neomluvaj sa za to, že ti nejde s aimom, proste Ja ti to dám je, makačko. to není absolútne podstatné, či trafíš alebo netrafíš, podstatné je, že pokryješ tým. Poďte znovu to isté, chod na mid s boostom, tento jeden svod mi ide preskočiť, alebo kto. To ja mám Tu na- výpo. Dobre, pustím ťa. Už tu mám človeka, čo ma preskočí. Poď boostí ma na mid. Ja, boostí ma na mid. Poď, skoč. Nikdo. Čakaj tam. Mid clear. Drž ventku. Rašli ja?
Dobre, poď B, poď B. Rýchlo, taknime B. Já jenom mi daj jednotku s diglem. Či... main. Poď rýchlo na mid CZ-ko. Poď na mid CZ. Na mid. Drž zbraň v ruke, drž zbraň v ruke. Jeden zo Zara. Svaté. Pasu Zara. Poď na mid, svod. My sme v pohode. My sa boostneme, poď. Svod. Boost. Sú tu, no. Tu tam sú dvaja. Pekne vyšeč. Ešte jeden by tam mal byť. Sú retardi. Míšo, jaký je krásný. Nádhera, už aj tohoto by som dal. Míšo. Oni sú strašne Šikovný chalani, šikovný. Ja som dal asi jedného, nice. Ja mám dobrý spawn na Bčko, idem piknúť. Môžem boostnúť mid. Dobre, choď piknúť to Bčko, ja sa boostnem. A ty s tým druhým vypon choď rovno do mainu. Máme 3. A ten, čo má boosti, pozeráš dvere potom. Dobre. Dávam bombu niekomu, nevracajte mi ju. OK. Entry B. Idem pozrieť. Po tebe. Chod z toho midu s tým AKčkom. Ostan nám ide. Side, ale Bčo, Dobre. na Bčko. Drž ten mid len tak, že keď pôjde do ventky, tak ho dáš do chrbta. Dobre. Jeden. Smoknem heaven. Na plente. A side, CT. Kde? CT. Jeden na plentu. Pekne. Pekná. Kde ste na Chodím vide? pomôcť zelený. Zelený, chodím pomôcť. Zelený. Rotujú vám začka jeden. Poďte a z midu ideme cez short, poďte. Z midu cez short. V piči s vami, kurva, fix, vy ste tak spomalení, kurva. Koko, toto ste dojebali. Ja vám dokonale otvorím mačku. Nalevo, hnedka nalevo. Dobre, 1v1, to musíš dať. Vynaba. No stress. Go A. On sa ti bol rotovať na B. Bež? Počkaj. Kľud. Nedrž nožík v ruke, kurva. Kľud, Miška, nemyslím nič. Zbytočné hečko. Jsi krásný. Plante si to na main. Dobre, ticho už. Bože. Mišo. Nejplem. Choď main. Alebo otvor dvere proste, no choď main. Go main. Se zabiju. Dobre, ticho buďte už. Prosím. Už je od auta. Defuzuje, poď. Vystrel. Pekne. Poprvé, úplne na piču si to plantol, máš si to plantol na main proste, čož je úplne do rohu tých čiar. To je prvá vec, tam sa ti nemá kam skovať. Hen tam by som ti to kľudne defuzol tak, že by si ma nevidel ešte stále proste. Dostal by si hlavu. Nedostal, pretože ja sa môžem kedykoľvek postaviť. Takže to bola prvá vec. Dropnite zelenému. To bola prvá vec. Druhá vec, proste trošičku má rozum za tou hrou, proste ja som ti všetko musel hovoriť proste a ty si to všetko ešte aj špatne reagoval, proste a špatne chápal. Trošičku viacej logiky v tej hre. No, poď. Ide, koš. Není tam nikto. Flashnem ťa, počkaj. Vybehni to. Mid minus. Side. A CT a side. A ešte side. Side. Ventky. Dobre, to je náš. Som ven. Rýchlo. Ten side, dead. Minus. Ventky. Smokuj CT. Ventky. CT. Last CT. Možno heaven. Išiel heaven. Čo je poprímne? Je heaven. Spadol ti. Pekná. Já vím, lebo jsem pán. Dívám se na tutoriály od Myška. Krásné. No vidíte, z 5-0 na 5-5. Len kvôli tomu, že sme sa trošičku regrupli, začali hrať, výborne to hráte, pokračujeme v tom. Ideme znovu ten take na Ačko, potrebujem, aby ste smokli shorty a smoknem to zase medzi tou červenou a dverami, proste prebehnite AKčka cez ten smoke, ale tentokrát do toho smoku vám to budem flashovať, takže sa nezlaknite, keď vám poviem otočte sa. Do piči, dojebal som ten smoke, nevadí, ideme aj tak.
Vidíš po mne. Flashujem z mainu, počkajte. Fork je flashnutý, poďte. Vybení. Však ale ja som vypo, ty čo robíš? Nemám do tebe, kámo. Plantuj, môžeš plantovať. Plantujú na main. Som našiel. Idem chrbát, držím main. Smokujem short. Ja nemám čo držať. Flashujem CT. CT. Minus. Ty si krásny. Neviem, aký je krásny. Short. Dvere niekto pozrel? On je vo dverách možno. Nie, dvere není. Last mid. Minus tak jeden. Neviem, aký je krásny. Kurva, oheň zadarmo. Našiel som po ňom zásobník, už zmizol. Je pod pustom niekde. Tam. Minus. Na. T-ball. Miško, máme tu amku. Mám výpo. Kde ideš, Mišo? Pred B. Dobre, To máš stojanku, niekto áno. boost na mid, jo? Dobre. Nepreskakujte mi teraz Te nikto. boostím ťa. Ale tak ho bosni. Dík za to amku. Modrý boost, alebo čelky. Boostím. Pozerám ti main. Smokli main. Pošli main. Poď B. Flashujem ťa, otor sa. Over bombu. Ešte raz flashujem. Jeden načal mid, minus 30, to je debil. Má moje výpo Bčko clear asi. a sťahuje. Dobre, berem bombu. Ok, ukáž sa rozda. Dobre. Idem na... Jeden Mišo ti príde teraz, CT. Z midu. Nice. Pekne, Mišo. Díky za kolo. Easy game, easy life. Neviem, jak mohli dať 5 kolekov. Lebo my sme nehrali. Ľudia som na smurfe. CT mapa 7 kôl za sebou. Ľudia teraz budú mať baj každé kolo, majú 4,5 tisíca za prehru proste, takže pozor. Teraz si dávajte veľký pozor, nebudú vás rašovať, len to vykempíme na tých mapách proste. Boostím ťa? A z ich frustrácie to vyjebem a môžeme. Dvoch som boostol. Si tam dá. Skočil som dole už. Na Bčku to nevyťahoval. Vyťahol mid, pôjdem vám mid tam možno. Jeden za trikov, nechoďte a vypo. Nechoď, stiahni ten short. Zále. Dobre. Rushol mid. Ešte jeden asi. Možno budú ťahať main, už daj pozor. Jeden mid, Hej, ťaha. Mišo. Mid. Zelený. Dobrá. Pekne. Možno pri metkách Mišo jeden. To som ja rozbil. Jeden na NBK-ovi. To mal byť hit. Do piči, sorry. Nevedel som. Dobre. Nevadí, výborne sme spravili, neviem či viete, nekupujte Vipo, 5 AKčiek vás poprosím, oni toto kolo musia vyhrať, keď nevyhrajú toto kolo proste, dostanú 1200 money bonus, čož znamená, že sú v piči, my sme im resetli money, toto kolo keď vyhráme, máme vyhranú túto polku a dáme ešte ďalších milión fragov. Drop. Máš? Kam ideme? Bčko? Do postupa. Poďme. Prosím, keď si vypýtaš drop proste, dakni si, pozeraj sa na mňa, dostaneš ho, nechaj ma to hovoriť strát. Ty vole, ty si krásny. Ty kokos. Oh, sorry. Pohodka. Pozor na mid Vipo. Musíme vyhrať toto kolo, ideme B, poďte. Flashujem B. Sťahujem z predačka. Flashnite do toho smoku. Je, checkers, pozor. Pozor, Bčko máš. Flashujem vás do plentu, vybehnete to teraz, poďte, bežíte už. Zelený, poď po ním. CT. CT. Poďte. Venta clear, Ventu si nemusíte pozerať, ja vám pozerám Ventu, poďte. Jeden. CT som smokol, je na CT stále. Dobre. Pozor, pôjde Heaven. Ja vám Ventu pozerám. Pozerám Heaven. Ja, Plantujem na checkerc. minus Vent. Plantujem na ventku, ostaň vo ventke, neodíď z nej. Hore je. Ja mám 2 HP, je to na tebe. Minus 33 Heaven. Má smoke, Mišo. Náhodno. Ach bože. 55 minus na hevne. Máš to perfektne plentnuté pod ventky, keď vidieš pod 55 minus. Minus 33. Svod, pozri si, kde to je plentnuté teraz. Vidíš? 55 minus. Pohode, zales. Má Kľud, ticho. 7
7 HP má. Defuzuje, poď ho dobiť. Fakt? Nice. Last 7 HP. Zalezte, ostaňte zalezení. Rašujete. 7 HP, 7. Nice, krása. Resetli sme im money, sú v eku. Teraz sa len pripravte na to, že vás vytiahnu. Držte celú mapu, proste buďte na miestach aspoň dvaja, aby ste im nedropli gany, alebo sa držme všetci 5 na mide. Áno, takto to spravíme, počúvajte. Ten, čo som ti dropol, ideš so mnou, boostneš ma, ostaneš pod boostom pozerať. Ostatní, buďte v strede proste. Nevybehnite ani, len čakajte, oni vám tam behnú. Dobre. Pustí ma tu na červenú boxu. Modrý. To som smokol ja. Vyťahol mi. Main. Poď sem. Ťaháme Mišo. Poďme lieko, ty vole, to taký frostbite. Minus Bčka vyťahol. Oni majú eko. Sú retardí. Ďalšie kolo idú eko, no. Pozerám. Ja ti poviem, keď vybehnú. Pozeraj. Ačka nikto nevybehol. Po Ačko tebe. dead. Dobre, ešte jeden tam je stále menej. Pekne. Nech sa páči. Keby boli ďalšie kola, teraz by mali absolútne eko a nemohli by ani piču, takže my sme im resetli money proste a vyjebali sme si z toho úplne easy kolo ďalšie proste. Úplne zadarmo, pretože museli ísť force. Videli ste, čo to bolo za úbohý force. Idem na B. Miško, ty si frajer. Á, vôbec. Iluminát. Ja idem A. Idem A tiež. Ale chodím ho tak, že chodím najprv na mid k tomu typkovi pomôcť na prvých 5 sekúnd, keby ho vybehli. Dobre, idem. Kľudne prebehni pod ventku. Ja som sám na mide, fajn. Bečko, račujú. Sťahuj. Minus 1. Voda Nice. sme my. Jeden je checkers, ja tam nejdem, mám 26 a nechápem, čo spravil ten kokot dobre, so mnou. Jeden už na plantu. Checkers, pozor. Nice. Špatný rotate, ticho! Špatný rotate, ten človek, čo išiel z Ačka, išiel so mnou na mid, ty máš ísť so mnou ventku. Mišo, Ty si nešiel so mnou ventku. To bola pičovina, ty mňa chceš tradenúť. chceš Nie, daj ti miemku. To máš. Dík. Dobre, držím mid proste. Jeden z Ačka, choďte so mnou, prosím vás, vždycky každé kolo na mid, smouknite mi ho, ostaňte chvíľku na bielom boxe a potom odíďte. Len ja som sám Ačko, vieš. Mid. Poď, ej. Poďte, ej. Pekne, Mišku. Poď. A... kde? Čo robíš proste? Pomôžte mu na to vedieť. Miško, prosím ťa, pozdrav kompota. Pozdravujem kompota proste, čo ste toto zase zrobili so mnou na mide? Ja som vám povedal, že chcem na mide vždycky človeka. Zas som tam bol sám. Čo sa dostali to chcel? Proste, aby som si to bol fragol proste sám proste, ale aspoň keby som vedel, že tam mám nejakú podporu. Ja som vedel, že tam mám mať podporu, tá podpora nestrieľa, ja celý mindfucknutý uprostred gunbattlu, what the fuck? Choď som, nechcem. Smouknite mi to a choďte proste na bielu chvíľu. Zelený, smokuješ? Nauč sa to smokovať. Vráť sa naspäť na short. Chod na short, pozri sa, smokuješ to, vieš ako? Hádžeš doprostred tejto kokotiny proste ten smoke, nič viac. Tam si namieríš. Ventky tak to rozbil. Ja. Si krásne. Zelený, flashing ti to vybeneš? Flashli cez boost, pôjdu boost. Flashujem. Poď. Bečko, nič. Je na booste jeden. A nie, to sa mi zdá. Zelený, pustí ma do ventky. Idem pomôcť Mišovi potom. Nemusíš, ja som vo ventke. Aha, sorry. Ačko, Dobre, stále Bečko čisté, idem na mid. Dobre, sťahujem pomaličky na Ačko. Pozri ten mid. Ja im to dodal, pustím to. Modrý, daj mi boost, poď. Modrý, Pozerám Si ti mainu, boost, Mišo, poď. daj mi boost. Budú menej, ale ja to nejdem. Pozerám. Ďakujem, že dupeš, keď ja to celé volkujem. Logik. Modrý. Ďakujem, že sa nepostavíš, ty kokot! Á, modrý. Smokne main. Main. Ďakujem veľmi pekne, že museli vedieť, že som tam. Main. Ide sotinu za ty. Všetci maine. To čo mi dal. Ježišmaria proste. Dvere. Pekne. Maine last. Modrý, teraz si to strašne moc dokorvil. Sorry, že sa na teba zlý, ale zaslúži si to. Ja, dobre, v pohode. Na Ja memku, už si Mišo. zvykám pomalu. Oni kúpili, že? Drop. Tu máš, Mišo. Memku na zemi. Dík, už mám. Dobre. Kde ste mi ho hodili? Tu je. Streduje. Ďakujem.
Pro tebe všetko myši. Poďte ešte raz ten namiť. Nebo pre teba. Čakaj, ja sa nesústredím teraz na teba. Ja som si to smokol, sorry, to je moja chyba. Zelený busí ma, prosím ťa. Poď zelený, poď. Boost clear. Majú asi eko. Global Force. Mišo, som v momentkách. Pozerám ti, vidť. Aha. Pustím ťa, Mišo? Nemusíš. Aj tak ma už počuli, že tu dupem. Pozerám ti, vidť. Je tam. Pozerám ti to. Jo, má eko. Dobre, šlo. Pozerám ti, keď ti prejde naľavo, ti poviem. Bus ti kryjem. Poď z tej ventky ku mne. Ver mi. Prevolkuj to, prevolkuj to. Pustíme sa na červenú, poď. Pustí ma na červenú, poď. Postav sa. Akorát main. Jeden predá. Maj malo. Pekne, Mišo, pekne. Jeden napravo v tých dverách, tu. Dobre, idem. Ja, už prešiel, Mišo. Poď tebou je. Ide ti, volkuje ti. Pekne. Stále tam je Mišo jeden. Tu je napravo rovno. Tupal mi tu. Nám ide, poďme. A to tupal môj potom. Bombu máte, Mišo, sem na to. Však hej, ale ja si potrebujem prebiť. Máš tam. Pušuje. Dupe B. Pekne. Tak má B. Vedel som, že tu bol. Ale ja som myslel, že to je sám a ty si povedal, že neviem, predo mnou. Hej, ja som tam bol fakt proste jeden, ale on tento, čo som ho posledného zabil, to bol on to celé obvolkoval. Dropnite mi, prosím. Čupím. Dropujem, máš už, dobre. Díky. Kúp si. Kúp si, pôjde. Nedropol som. Dobre. Smokneš mi to, alebo si to smoknem? Ja si smoknu. Ok. Čakám ich, beď teraz. Tečkujem. Kurva, skokol som. Ostan nám ide. Ja som rozbil venty, ja. Pustite sa do venty. Aha, zelený môžeš? Jasné, bracho. Tu som. Ačko dvere. Bežím. Rozbijam ventku. Ťahujem, bež. Milujem ten vyjebaný Boost, skurvený boost. flash. Ako modrý, tak. Krásny. Jeden je stále vo dverách. Main, Je jeden tam main. furt na boostu. Jeden main, jeden dvere mi teraz otvoril. Dobre, ticho buď. Jeden boost stále. Vypol na míste. Jeden naľavo v maine a jeden vo dverách. Jeden, onen na mide. Jeden mid. Sú mid, pozor mi, čo môžete do šotu prejsť. Idem ti onen na CT pozerať. To znamená, že traja sú v okolí Ačka. No, a na mide sú. Pozor, pekne. Mám smoknem ti main. Môžeš. Main. Mišo, main, má smoknem ti main. To bol tam, no. Myško, nevím. Vypo na mide, dávaj pozor. No. Jeden stále v maine. Jeden v dverách. Si B, ne? No, Choď B, choď B. Ja, je tak ľudne. Bčko shit. Kurňa. Nechceli by to dať. Prosím. Á, do piči. Čakaj. Len drž ten uhol. Nevolíte to radšej seknúť? Flashujem, pozor. Sednite za radšej, ne? Ne. Úplne zbytočne podľa mňa. Máte tam smoke. Sednite sa, sekňam sa. Podržite na ekonomiku. Váhačko. Maj vecvička. Ne, to je kokotko. Safe. Dvaja pred B, jeden je pri tej drevenej boxe, druhý je hneď pod hevnom, proste naľavo, hneď ak vyjdeš. F. Ne, nemusí vôbec. Však máme peniaze a peniaze. Ninja, nožík a ideš. A videl som tam ešte jedného a jeden je v plente, ten ťa pikne teraz. Sedám. Preč, chodeť. Tu keď ostaneš, nevybuchneš, pohode. Oni zochci. Ne.
Nikdy sa nejebte do nás proste, keď žijeme. My rozhodujeme, či to pôjdeme, alebo nie, proste nie vy. Takže nemôžeš nás zneisťovať proste s tým, že nechoďte to, savenite to proste na čo? Vidíš, že mám 6000 proste. Práve som si kúpil úplne kompletne všetko proste. Nekecaj nám do toho, keď si mŕtvy proste. Ty už si svoje dojebal, proste my si rozhodujeme o tom, čo budeme robiť so svojimi životmi. Ale ja nemyslím... Na to dávajte bacha. No, teraz ja nemyslím len na teba, ja myslím aj Smokujem. na to, že niekto druhý má slabú ekonomiku. Ale mňa tá druhá ekonomika moc netrápi proste, pretože ja mám 6000, chápeš? Ja môžem aj dropnúť, keby som chcel. Pred dve vypo. Dostal hečku pod nami. Nice. No. Easy. Môžem to smoknúť. Pod tej trikny budeš pušovať main. Pod tej trikny budeš pušovať main. Vieš ma boostnúť? Musím Hádžem ti flash, poď. Clear, Ideme spolu, poď. Boost, please. flashujem. Dostal som flash. Je tam. Pred B. Volkuj. Pozeraj to. Zapúšujem. Z. T-spawn. Pred B. Stále pred B jeden. Dve vypá pred Bčkom. Jedno na spawne doslova. Nepušujte, nepušuj. Vráť sa naspäť proste. Modrý, ty zo svojej pozičky dokážeš počuť, že pôjdu A. Ja stackujem Bčko, takže sme na tebe celý závislí. Môžu prejsť ventky? Nie. Jeden prešiel na B. OK. Z-kuje. Proč jsme tři? Tři bečko. Poďte jeden zelený. Dojdi sem. Ku tým dverám smerom pred B. Nie, poďte do Bčka, ako sa ide smerom na T. Ja ťa flashnem, proste vytiahnete to obidvaja. Flashujem. Go. Doa, Modrý, doa. doa. Nice, zalezte. Zalez! Ty si kokot. Venta. Ešte jeden ti ide. A ještě jeden. Je tam. Ešte jeden tam je. Dobrá, pekne. Keby si zaliezol, keď ti poviem, tento človek tu na proste, WTF, prečo si nezaliezol? My sme mali frak proste, boli sme vo výhodách a oni nás už vyťahovali. Oni by nám prišli tak či tak. Musíš si to Drop, smoknúť. niekto drop. Není problém. Dropnem. Ale Mišo. Se jdu zabít. Proste fakt, na budúce keď ti poviem zalez, tak zalez, lebo ja som vedel, že umreš na 100%, pretože už tam boli dva targety, čo sa na teba pozerali. Oni nás flashli tiež. Mali si tiež flash. Hej, ale jemu stačilo stlačiť Dčko proste, nič viac. On bol na rohu proste a úplne postihnutie zahodil svoj život proste, to nás mohlo stať proste. Ačko? Musíme. Main naľavo. To som dojebal do piči! Sťahuj, dvaja fork, už ťa vyťahujú. Oh, fuck. Oh god. Čo ti jebe modrý, ty máš strašne spomalené reakcie, ty netušíš, čo sa deje okolo teba. Auto vypa. Auto vypo. Miokom. Na piču, jeden ťa vyskočí hore na tú budku. Už ti skáče hore na budku. Dáva. Dobre. Ja mám eko. Ja mám teraz eko. Modrý, nebuď retard, proste. Hitli nám Ačko, ja som tam, ty tam nie si, ty si stále na mide, WTF. Modrý, hoď 550. Jo, hoď. Ty kľudne rotuj proste v momente, kedy sa niečo začne diať, pretože ja dokonca dokážem zistiť proste potom, že OK, tak toto je pičovina a vrátiť sa proste. Ja ti chrbát pokryjem, ty proste, ty vôbec. Mám to pušnout? Ne. Rozsmokujú mid, pôjdu mid. Dobre, ja som na mid, tiežko. Mid? Mid vybiehli. Ventky rozbili. Druhé ventky rozbité. Jsou mid? Ventky v dupy. Nehajte im ten mid, hlavne neumírajte. Zelený, ty to tam ostan skôr. Zelený, ostaň žiť. Okay. Do piče modrý, ty si jebnutý. Všetci ti idú short, už sa nevracaj. Ty púšťaš všetko. Ty kompletne všetko púšťaš. Ty tupec. Aha, na mide vypo. To je jedno, proste chod si savenúť armor, proste máš piči, ideme do ďalšieho eka. Modrý,
Logika, super jednoduchá logika proste. Ja sa pozriem vedľa seba a vidím človeka, čo drží konektor proste. Idem skúsiť zo pár dier proste, z čoho by som mohol vytiahnuť veľmi jednoduchý frak proste. Vrátim sa naspäť z toho miesta, mi človek vybehne. Prečo? Pretože ty odtiaľ odídeš proste. Prečo si odišiel? Nám mohli pušnúť CT jedine z toho miesta a na Ačku sme mali človeka, ktorý nám pozeral proste short. Takže ty si kľudne mohol dostať od toho človeka call proste, že idú one a vtedy si sa mohol stiahnuť. Nie, ty sa stiahneš kompletne zbytočne proste, odokryješ pozičku, z tej pozičky mňa vybehnú proste a umre vám hráč, ktorý vám mohol vyhrať kolo proste, keby ste ho pokryli. Preto to Guardian nehrá na matchmakingu VIPO, pretože nedokáže hrať VIPO proste v týme, ktorý ho nedokáže pokryť. To si mi spravil presne ty. Nedokážeš ma pokryť proste. Chod na Ačko, ostan na A. Hráč z Ačka, hrávaš so mnou mid dík proste. Ja ten mid prehrávam iba kvôli tomu, že tam nemám žiadny support, proste ešte horšie. Vidím človeka proste, že dobre, tento ma pokrie. Nope! Takže modrý ideš A. A ja mám kryť, alebo... Ideš proste normálne na mid, smokneš mi to väčšinou proste a odídeš. Poď. Hečkujem zelený. Nevidím, sflashujem pre teba, otoč sa. Sorry. Bečko, nič. Z Bečko. boostu, dvaja z boostu. Nevidím. Dvaja z boostu, už jeden na Mám flash, Mišo, môžem flashnúť mid. Flashnúť mid, Mišo. Ježiš, ty piču spriebaný, prečo ideš mimo smoku, však si mali cez smok na mňa. Na mide si, na mide si. To si vážne prehral tento fight. Nevadí, musíme doklepať 2 body. Takže ideme regroup proste. Main. Short vybehol, idú ti dvaja. Modrý, mod za tebou. Dobre, regroup. Traja mid. Ja som sám na Ačku. OK. Plus Vakonfig je sám na Bčku, nepušuješ Bčko, len ho držíš pre informácie, zbadáš ich, vystrelíš po nich, vrátiš sa naspäť. Eko? Nie, Eko, ideme. Nie, dropni mi už, musíš mi dropnúť. Diggle som ti. Čak, ale dobré, poďte, musíme to bežať, proste to, čo vám hovorím. Traja idete mid, ja som na Ačku, on je na Bčku, proste držte to, smoknite si to, nevybiehajte to, teraz nemôžem. Pôjdu boost. Za chvíľku prídem za ti. Boost, boost. Jeden to vybil z boostu minimálne. To je jedno, ticho, držíte pozičky, snažíte sa tradiť. Na to ste tam traja, aby ste to tradili. Ďalšie kolo sa modrý skúsi postiahnuť až pod ventku, nie len hentam. Ventky. Dobre, kľud. Minus. Pozeráme Nice. ti, choď preč, Nice. sandbagov modrý. Ešte na boostu. Nikdy nechoď preč od tých sandbagov, tam si proste v pozícii, ktoré ostávaš. Bomba A, stiahujte na A, flashujem vám mid. Kde? Je v maine naľavo. Naľavo? Áno, dead. Ešte jeden main. Pri krabici teraz. Napravo. Je tam. Nice. Ja som mu preto povedal, aby išiel od sandbagov dostal. Nehovor to nikdy hen tomu hráčovi, ten hráč je statický proste navždy. Ten hráč umre proste vždy, keď bude chcieť opustiť sandbagy, nikdy to už nepovedz nikomu. Hoďte mi. Hoď mi niekto, alebo chceš? 90? Famas. Čokoľvek mi dajte, no. Tam máš Famas. Dík. Bože. Dragorlo. Pôjdu zase ten boost. Try mid? Pomer. Smoke open mid. Smoke mid. Open To robia už flash na 4 kola po sebe, to sa netrapte. Flashujem vás. Ako fakt, dvoch ma zabil z boostu. Mišo, stiahujem na Ačko. Stiahni kľudne. Buď safe. Idú nám short. Poplešnem, otoč sa. Je tam je dole, no. Jeden bol dole. Flashujem. Main. Ťaha. Za forkom, autolama za forkom. Ja som mŕtvy. Ťaha short, autolama. 88 šok. Autolama pozera. 88. Pekne. Ešte stále tam je tá autolama. Na široko šlo. Prehrali sme tam mid. Ticho. Zoomuje na aute. Na široko pikni alebo vo shoulder pick. Vidí ti zbraň. Poď, musíš zabiť autolamu. Keby som mohol toto zahrať ja, kurva! Vidíš typka, ktorý odchádza, autolama musí umrieť. Široký pik, duck, rozjebať proste. Stal na tom istom mieste. Poďme vyrašať. Fuck! Poďme vyrašať mid.
Nie, žiadny ráž, traja staknite mid, smoknite si to, držte to presne tak, ako to držíte proste. Hlavne modrý, choď pod ventku až. Boostuj, stále sa boostuj, dajte pozor na ten boost. To je jedno, ste tam traja, to vytredíte. Keď oni dva zombie, tak štipujú. Dobre, zelený, si v piči alebo v piči? Mám Ty auto. si tam na info. Jeden Boost, boost. boost. Teraz ticho. Strieľajte na mide, nerobím si piču. Robte bordel na tom mide! Boost je na Mišo, na tebou, na tebou. Ja viem, preto som potreboval, aby ste robili bordel. Jeden z dvera. Tam ide. Pekné. Robte, poďte ho, je pod boostom a bombuj ja. Minus 50, ty si mu Kokot, vy ma neviete vôbec To využiť. sa netrefil vôbec. Prečo zelený pušol B, čo ti jebe? Si tam na info. Kokot, ľudia, doteraz sme to hrali výborne, hráte to zase jak postihnutý proste. Zelený si svojvoľne pušne Bčko v kole, kde zistiť info, zavrieť ich tam, rozjebať ich tam proste. Máte slabé zbrane, dáte refragy. Dajte pozor na ten boost stále. Laying down smoke. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Už sa neukazuj sa. Vybehli a, stiahujte všetci, Fork 1. Fork má hit. Má hit tiež, UZSPčka. Stiahli. Tak poďme, modrý. Flashuje z mainu. Flashujem aj ja, nepozerajte sa. Modrý ostane mid. Zelený. Stiahnite naspäť na mid, Zelený, ty máš ostať navždy na B, ty si sa nemal stiahnuť, vráť sa na B. Boost autolama. Mám 4. Jeden stále na main. Boost autolama. Idem pomôcť na B zelenému. Poďte, vytiahneme main, poď. Bčko mŕtvy. Svat, Na poď. bečku bez bomby. Bol tam. Bčko plant jeden. Jeden ide dvere. Jeden je vo dverách. Idem, Mišo, idem. Myslím. Idem do Bčka. Ne, ostaň na Ačku, proste ty, ostaň na Ačku. Poď B. Autolama Z. Idem, Neumrite, držte, hold. idem hore na... Flashujem B. Deploying flashbang. B, flash. Poď, ťahaj, je vo ventke, poď, pod ventkou. Defuzuj. Bože. Kurva, fix s vami hrať, proste to je ako keď proste jediný tu musím rozmýšľať. Do piči, vy mi nič nepridávate, dokonca ja od vás nemám ani quality, kokot, ja pozerám viacej do radaru, než na svoje mieritko. Dobre, poďte Fúvaj, ne? nakúpte, hej, poďte, uzavreme to. Choďte niekto z iný za mňa na a ja idem na mid. Ale Ja beriem. zelený nejaký on je, zelený nejaký ticho je, ne? Throwing smoke. Throwing flashbang. Hečko main. Pentky niekto rozbil. Na smoke main? Autolama down. Minus main. Pekne, Mišo. Minus main, to znamená, že už len holdíte. Hej, ty z Ačka, chod na short. Mid. Ale. Flashbang. Hej, ty z Ačka, chod na short. Na mid jeden. Do piči, ja to musím hovoriť všetko 6 krát. Oranžový byl. Nemáš tam Možná jdou B. Moc kecáte. Nejdu, Berám nejdu. jeden. Minus 30. Nikdo skoupuje u boostu asi. To som bol ja. Dole. Pičo, boost. Jeden je pod boostom. Stiahnem na A. Běžte Stiahni. Ačko, já si vemu bečku. Ja ti to tu nasmouknem a idem Zetko. Dobre. To mají Mišo ti veganej. pozerá mid. Mišo ti pozerá mid. Mid je clear. Main zatiaľ. Flashbang. Main zatiaľ nič. Nie, nič.
Jeden ide B. Wędki, Wędka. wędki, wędki. Ścianie. Za. Bečko, bečko. Drugi B. Pekne. Još jeden. Pojď, Míšo. Nenávidím túto zbraň na full auto. Uj. No, hurá. Nice work. Jesus. To bola hard game. To To bolo skurvene hard game. Ale mám aspoň chyby, čo som si na vás povšimol, takže super. Modrý. Máš dosť veľké problémy s počúvaním, proste, takže trošičku sa menej sústred na to, čo sa hraje v tej hre a trošičku viacej sa sústred na to, čo sa deje okolo teba, proste. Veľakrát si ma zradil, proste. Napríklad, prvá vec, ty si všimol, že ja som prevolkoval kompletne celý mist a vypýtal som si od teba boost. Ty si ku mne dobehol šprintom, potom si dakol, ja dvakrát vyskočím na tvojej hlave na to, aby si sa konečne postavil, proste ty stále držíš to skurvené CTRL. Čo to urobí ale pre teroristu, čo to urobilo aj pre teroristu, keď si pozrieš ten stream. Išiel si proste na tú pozičku, predupal si to jak kokot, proste potom počuli dvakrát dupnutie pod boostom, proste, takže si boli 100% istí, že boostíme aspoň 6, proste tým pádom sa tam človek už pozeral, vieš s čím? S 90-kou. Takže len tak som ho fragol, dal ma myslím, že o 80 HP dole. Takže na budúce fakt tieto mechanické záležitosti pozor na ne proste. Keď niekoho boostíš, robíš to potichu, zvlášť keď on tam dovolkoval proste a chceme ich prekvapiť. Pretože počuli by iba jedno dupnutie. A to je dupnutie spadnutia z boostu proste. A vtedy by začal uvažovať, že oni by mohli byť na booste a začal by to kolovať, ale ja ho v tú chvíľu vybehnem a on niečo koluje. Nesústredí sa, umre, skape, pretože má horšiu reakciu ako ja. Ty si mne z výbornej stratégie, ktorú som ja vymyslel, spravil kompletne totálne špatnú stratégiu, z ktorej som dal jeden frag a potom som umrel, pretože vedeli, kde som. Takže pozor, toto sú strašne podstatné veci, proste čo by si mal dávať pozor na to, že čo sa deje okolo teba. Keď niekto volkuje, keď niekto si niečo vypýta, proste nepokaz mu to proste tým, že jednoducho poprvé nevieš boostovať, alebo po druhé proste tupeš zbytočne a tak. Zelený, zbytočne sa vyťahuješ. Ja viem, že proste si to mal vybrejnené, že si ti to viackrát vyšlo, proste nemôžeš v situácii 1-3-1 sa vytiahnuť na Bčku proste. Prečo? Pretože ty sa vytiahneš, zistíš, že sú tam traja, vyjebú ťa proste a čo sa potom stane? No takenu nám Bčko, pretože my na Bčku nemáme nikoho iného okrem teba a všetci pôjdu cez ventky proste a tým pádom vás všetkých vyfragujú. Keď tam si zatiahnutý a povieš im, že sú tam proste, tak automaticky s prvým človekom, čo vbehne do ventiek, máš crossfire. Takže proste ty sa nesmieš vytiahnuť v situácii 1-3-1 proste na tom Bčku v momente, kedy naozaj nevieš, že sú na druhej strane. Ty si nevedel, kde sú a ty si nám úplne zbytočne hen tam zdochol a preto ja som musel byť super agresívny na to, aby som ja niečo spravil proste. Tá moja agresivita sa oplatila, moji dvaja na midi ale vôbec nepochopili, že ja som ich obehol a vôbec mi nepomohli počas toho, čo som fajtil. Tam sa stalo to, že ja som zabil typka, ktorý o mne vôbec nevedel a fajtil som s druhým typkom a oni dvaja keby pušli vtedy main, proste tak zabijú toho typka, čo ich držal a potom toho druhého fragnú do chrbtu a vyhrajú nám kolo. Prehrali to kolo, lebo boli pasívni proste. Takže to máte zase aj ostatní tú radu. Nebuďte až toľko pasívni, proste buďte agresívni. To som vám musel hovoriť prvých 5 kôl, potom sme začali vyhrávať jak kokot. Toto bolo skvelé video. Toto ide na YouTube pravdepodobne. Toto bolo skvelé vidieť, proste, ako ste to hrali super špatne, potom ste získali super dobre, proste návyky, potom ste to začali hrať super dobre a nakoniec ste to hrali zase super špatne a nakoniec som vám to musel vyhrať ja, pretože vy sa neviete pobiť s jedným skurveným autolamákom proste na booste. Prepáčte, jedna šmitka, na druhý shot som ho vypol proste. Vy ste tam boli traja. Viete, čo vám trom stačí proti VIPu alebo autošmitke? Tradenúť. Pikni ho zo sandbagov, proste ty ho vykúkneš, hneď zalezeš proste a vybehne ho zrazu ten človek zo shortu, proste čo je pri tej bielej boxe, lebo on je zazumovaný a pozera sa na druhú stranu a stojí na mieste, takže úplne komplet easy frag si na ňom dáte proste, keby tam niekto bol. Vy nie, vy ste ho pikovali sami, vy ste boli traja na mide, ale spracovali ste sa ako keby ste tam boli 1v1 všetko proste. A 1v1 vám boost vyhrá vždycky s tým VIPom proste proti vám. Takže bacha na to, že ste strašne pasívni, bacha na to, že ste málo agresívni a bacha na to, že ste niekedy príliš agresívni, pretože vy neviete kedy, čo, ako, kde upraviť. Takže za teroristov som super agresívny do momentu, dokedy neplantnem a potom som ten najväčší zmrt a kempím v tým najretardovanejších miestach, pretože to vyhráva mapu, pretože do tých retardovaných miest sa musí CT prísť pozrieť proste predtým, než pôjde defúzovať.
Toto sú strašne slabé ranky na to, aby ten človek fake defúzol proste alebo podobne. Takže ten človek bude pobehovať po tom plente a hľadať vás proste a vy budete presne vedieť podľa dupania, kde je a fragnete ho úplne kompletne easy. Takže buďte agresívni predtým, než plentnete, po plente buďte kompletne pasívni, proste za CT buďte kompletne pasívni, pokiaľ máte full buy, proste pokiaľ máte eko, buďte kompletne agresívni. Zase to sú veľmi jednoduché pravidlá, veľmi jednoduché. Zapíšte si ich za uši, bude sa vám hrať miliónkrát lepšie. A hlavne teória refragu, to som tu skoro vôbec nevidel. Málo kto ste chodili niekoho iného refragovať. Keď váš kolega strieľa, to je to isté, ako keby plakal, že Ježíš Maria, moja jebnutá skillová hlava proste nevie trafiť, proste pomôž mi, prosím, pomôž mi. Zober si tento frag. To je, keď niekto pustí full auto proste. Vy tam musíte dobehnúť, pomôcť mu ho dať dole proste, alebo keď váš kolega umre, rovno vyrovnať čísla. Pretože pokiaľ nevyrovnáte tie čísla za to kolo, čo by len raz, tak ste v horšej situácii, pretože ste proti presile. Takže pozor. Musíte ísť a trošičku rozmýšľať nad tou logikou tej hry. Proste není to nič ťažké, keď s tým začnete hrať, proste budete behom 2-3 týždňov na miliónkrát lepších rankoch. Pretože keď sa vy naučíte bez komunikácie tých hráčov podporovať, tak vy bez komunikácie s tými hráčmi budete vedieť proste mať fragy. A to je super jednoduché. Áno, potom budete bejtiť do svojich spoluhráčov proste na matchmakingu, ale ono to vyhráva tie hry proste, pokiaľ ste čoby trošičku dobrý hráč. A nemusíte ho doslova bejtiť a čakať, kedy umre, aby ste ho refragli, ale budete mať popri tom proste už aj tú hru toho, že získavam komplet zadarmo fragy. Komplet zadarmo fragy sú glitch smoky a refragy. Proste glitch smoky už poznáte, proste začnite robiť tie refragy. To je všetko. Hralo sa s vami dobre, dokážete počúvať, nemáte tvrdohlavé hlavy toho, že by ste si bežali to isté svoje, proste dokážete zmeniť tú taktiku proste toho myslenia a dokážete proste sa prispôsobiť tomu, čo som potreboval, aby ste sa tomu prispôsobili. Len potrebujete doslova makať na tom, aby ste boli tímoví. To je všetko a teraz sa môžem nadýchnuť. Toto bol náš nový rýchlo reper Miško, privítajte. Tam pa jeden Nice. do chatu.